Milí priatelia, drahí bratia a sestry, v tomto roku, keď si naša eparchia pripomína 350. výročie slzenia milostivej ikony v Klokočove, mnohí z veriacich našej cirkvi, ale aj tí, ktorí prichádzajú do Klokočova možno len občasne, alebo sa o ňom dozvedeli len v posledných nejakých rokoch či mesiacoch, sa pýtajú aj na dôvody, zmysel, históriu tohto putnického miesta. Mnohým je známa, ale mnohí nepoznajú presne všetky historické detaily a udalosti, ktoré sa viažu k tomuto miestu. Toto miesto je spojené s mimoriadnou udalosťou spred 350 rokov, keď v roku 1670 počas veľkých náboženských politických nepokojov, ktoré sužovali kraj východného Slovenska, úbohý, chudobný dedinský ľud sa schádzal na spoločných modlitbách prosiac o ochranu Božej Matky. Počas jedného takéhoto modlitebného stretnutia sa na ikone, na ikonostase začali objavovať tečúce slzy. Samozrejme, táto udalosť vzbudila veľkú pozornosť aj tam prítomných vojsk, ktoré nejakým spôsobom chceli či už overiť, či prekaziť túto vústu, dokonca prepichnúť tým obrazu, ktorý sa stal potom neskôr majetkom šľachtických rodov, ktoré si túto ikonu privlastnili, uchránili, odovzdávali, ale v skutočnosti nakoniec sa v priebehu búrlivých udalostí, zvlášť v začiatku 18. storočia, samotný originál ikony stratil, a neskôr boli z neho urobené iba niekoľké kópie. Jedna z nich sa teda uctieva dnes v Klokočove, ale pritom pripomína samotnú udalosť, ktorá je prejavom súcitu Panny Márie, Bohorodičky, Matky so svojím ľudom. A tento vnútorný rozmer je vždy platný, je vždy prítomný napriek rôznym meniacim sa historickým okolnostiam a súvislostiam. Tradícia putnického miesta Klokočova sa rozvinula možno zvlášť až v tomto storočí, posledných 100 rokov po skončení prvej svetovej vojny, keď sa stalo toto miesto naozaj akýmsi putnickým centrom gréckokatolíkov, zvlášť Zemplína. Dnes, v týchto dňoch, v týchto mesiacoch, keď si pripomíname 350. výročie slzenia tejto ikony a súčasne tohto osobitného prejavu starostlivosti Božej Matky, je pre nás rozvíjanie tohto pútnického miesta akýmsi splnením povinnosti a duchovného odkazu aj voči našej histórii, voči histórii našej cirkvi. Možno aspoň toľko krátko o duchovných súvislostiach, ktoré sa viažu k tomuto miestu, k tomuto sviatku. Možno teda práve teraz je dobré pripomenúť si a pozvať všetkých vás, či už v týchto dňoch, alebo kedykoľvek, počas ciest na východnom Slovensku na krátku zastávku na tomto milostivom mieste, ktoré nám pripomína súcit našej nebeskej Matky s trpiacim ľudom v minulosti, ale aj dnes. Sláva Isusu Christu.